Je tu štvrtá séria obľúbenej show zo slovenského vidieka. No povedz si mi, ako je to s tými ženami tu v denníke, no, chlapi? Koľkokrát vykočujeme z gulú na pivo. V jej úvodnej časti navštívime s Katkou Brichtovou a Martinom Nikodýmom obec s výstižným názvom Dedinka. Nové premiérové časti Najdedinka Slovenska. V piatok večer na Jednotke.